Idem za kamarátmi, pretože dneska je nádherný slnečný deň. Už sa na nich teším, už som s nimi fakt dlho nebol. Moji kamaráti by mali byť u Matýho doma, mali by asi hrať Minecraft, lebo oni často hrajú takto Minecraft. No a mňa už ten Minecraft popravde ani nebaví, mňa to strašne moc omrzelo, ale možno by som si s nimi zahral, keď ma pozvali, no uvidíme. Dúfam, že vôbec budú doma, nejsom si istý. No nazdar chalani, klopem, nikto mi neotvára, ste doma? No, oni asi ani doma nie sú, pozriem sa cez okno. A vidím ich tam, oni sú tu. Hej, otvorte mi, to som ja, Kapsík. Pane Bože, čo im je dneska? A už otvorili, no nazdar. Ahoj, Kapsík. No nazdar, si tu dneska sama, alebo tu máš aj chlebík, alebo sa mi zdá, že som ho nevidel ani doma. Je tu aj chlebík, poď sem. Nazdar chlebík, ahoj, ako sa máš, teba som tak dlho nevidel. Mám sa fajn, ahoj, ako sa máš ty? Ja som vám asi dobre tiež, ďakujem za opýtanie, čo robíte takto u vás, poďme asi hore. Hráme Minecraft. Hráte Minecraft? To je teda paráda, mohol by som zahrať s vami, alebo nie, kašlíme na to, poďme von predsa, veď sme nejakí frajeri, tak poďme asi von, alebo chcete ísť so mnou vôbec von? No jasné, už som sa na teba tešil. Áno, poďme von, Kapsík. Tak poďme von teda, Ježiš chlebík, čo tu robíš, že to je rebrík, no to je jedno, tak poďme von. No a čo sa ideme hrať? Tak ja navrhujem, že by sme sa zahrali na naháňačku, takže máš to. Ježiš, dúfam, že ma nechytíte, ukážete za mnou, idú za mnou. Jo, teraz ide Maty za mnou, Ježiši Kriste. Tak nejde. Má to chlebík, Kapsík, utekaj. Nie, pane Bože, mám to ja, pane Bože, musím ísť po nich, ale teraz som si, čo tu mám s domom, pane Bože? Teraz som si to všimol. To vypadá ako nejaký diamantový dom, ale veď ľudia nejsou taký bohatý. Čo to je, hej chalani, poďte sem. Kapsík, to čo sa ti stalo s domom? No ja neviem, čo sa mi to stalo s domom, tu je nejaká lanterna ešte. Hej, vidíte to tiež, vidíš to aj ty chlebík? Je to strašne divné, kto by ti len tak toto robil. No ja neviem, ale je to fakt nejaké divné, ale tak kašlíme na to. Nemáte niekto krompáč? No už to veľmi rád vykopal. Ja nemám. No dobre, tak asi kašlíme na to, tak teda kto to má, alebo to je jedno. Ja by som sa išiel pozrieť do tejto bedrokovej kocky, čo tu máme, lebo tam sme boli tuším iba raz a naposledy sme tam celkom skoro zomreli, ak si dobre pamätám, ty si ma tam tuším Maty zhodil. Áno, poďme, podľa mňa tam niečo bude. No jasné, poďme tam, ja si myslím, že tam niečo bude. No dobre, tak môžeme tam ísť, ale ja by som sa trošku pripravil, aby som si možno nejaké bloky naťažil, aby sme proste tam neuviazli. Tak ja takto začínam, kúpem si klasickú hlinu, ale ešte sa musím najesť. Hej chlebík, ty si nebereš bloky? No ja si zoberiem až hore, teraz ešte nie, teraz za to neoplatí. No dobre, tak ako povieš teda, tak ja si zoberiem takto pár 19 blokov, alebo tak zoberiem si rovno 20. No a idem hore sa pozrieť teda. Takto po týchto schodoch, čo tu je vôbec? Tu je ovečka. Ježiš, čo sa tu deje? Tu som nebol ani nepamätám, no a táto bedroková kocka slúžila najskôr ako väzenie a potom sme z ňou všetci utiekli, takže to bolo celkom jednoduché. Tak ale dáme si takú challenge, kto to skôr doskáče, tak vyhral tie diamanty, čo sú na mojom dome. Už sa na to teší, tak poďme na to. Dúfam, že to vyhrám ja. Nie, nerob. To bude celkom ťažké, chlebík padne dole. Dúfam, že dám tento ťažký skok. Vyhral som, chalani. No, nevyhral, ja som ťa zhodil. To není fér, ty si ma zhodil, ja som tam už bol. No, ja o tom neviem, že by si tam bol, to sa ti asi len zdálo. Ježiš, hej, tu sa nemôže stávať, nestávaj. No a už ma to prestal baviť ten parkour, je to celkom nuda. Ja to skúsim doskakať poctivo. Pozrite, už som skoro tam. Dal som to. No chalani, pozrite, kde som. A to je jedno, poďme asi hore, by som povedal. No tak ja som teda ako prvý hore z vás, no asi by ste sa mali hambiť. No tak to idem dole a pozriem sa, či náhodou tam nemám asi ďalšie bloky, ale vyzerá to tak, že vôbec, to by som si asi moc prial. Tak ale, tuto sa mi zdá, že ja som tam mal okno. Prečo tam mal nejaké diabloky zrazu? To si nerob srandu, že mi tu znova niekto niečo dal. Tu sú ďalšie diamantové a zlaté bloky.
Ja tomu normálne neverím. Čo sa deje? Kto to môže byť? Mati, čo na to povieš? Vidíš, to mne sa asi tuto pridali ďalšie bloky. Ja to nechápem, jak je to možné, kto to robí. No mňa by zaujímalo, kto to robí tiež, ale tak poďme sa pozrieť k tebe, či tam náhodou nemáš niečo. To si nemyslím. No ja by som tomu možno aj veril, niekde zozadu. Tak poďme teda dozadu, ale neviem, mňa by zaujímalo fakt, či tam niečo máš, uvidíme. Hej, toto si tu mal, Mati? To čo sa stalo s mojím domom? No ja by som bol na tvojom mieste možno aj rád, lebo diamanty to je celkom drahé, to si môžeš opraviť to, čo sa ti tu stalo. To keď vykopeš, tak to budeš mať celkom dosť peňazí. To čo sa deje, ja to nejako nepoberám, mne to vôbec nemyslí. Mňa by zaujímalo, čo keď to robí Chlebík celú dobu? No to je možné, lebo ja som ho nevidel dlho. No ani ja som ho dlho nevidel, a to je nejaké divotké, aby on mal toľko diamantov. Tak počkaj, poďme nájsť, kde je vôbec. Podľa mňa je niekde schovaný, alebo... What? On tu není. A on je pri mojom dome. Mati, on je pri mojom dome. Pozeraj sa, či niečo nerobí. On ide dozadu. Počkaj, poďme Je dozadu. tam. No, poďme tam. Tak poďme sa tam teda pozrieť. Tuto je dosť tých blokov, nejako ich musím vykopať. O, vidíš to? Preboha, Veď to je skoro celý to dom. sa rozširuje. Čo to je? No ja ti hovorím, že to bude možno aj ten Chlebík. Hej, počkaj, ona zase nevidí. Čo robí? Ticho. Čo robí? Ja tomu nerozumiem. Čo keď to robí celú dobu on? Až kde išiel? On išiel asi k tebe No podľa teraz. mňa určite. No on ide k tebe. On ide, áno, k môjmu domu, rýchlo za ním. Poď, musíme ho pozerať. Ukáž, no ide k tebe a ide asi dozadu znova, alebo ukáž, kam ide. On sa obzrel, či sa niekto nepozerá. Poď, rýchlo. Ježi, to bude dobre, to je nejaká show dobrá. Ukáž, poďme tam. Išiel dozadu rýchlo. Prečo by to vôbec robil takéto veci, veď on vôbec nemá peniaze. Pozeraj, toto si Ale tu... ticho, potajomky. O, Mati. Toto si Toto som tu nemal. Nie, čo to je? To čo? A tu je toľko diamantov, milionári. Let's go. Ale odkiaľ má toľko diamantov? No on robí možno nejaký zlý biznis. Ja neviem, ale kde zase on išiel asi zase skúmneť, prečo to robí. No počkaj, musíme ho odchytiť, kde je vôbec. Už ma nebaví ho tu naháňať. Musíme ho prichytiť príčine. No a ale ja neviem, kde je. Ukáž, tak ho poďme nájsť teda. Prečo by to vôbec robil takéto veci? No, Pane Bože, to je úplne detinské, veď normálne, nech nám to radšej dá do ruky, nech aby nám dom ničil. A není pri mne teraz, ja neviem, kde je. No ja neviem, ja tu fakt tu nič není proste, ani tu nemám nič zmenené. Pane Bože, a není tu nejaký iný dom, ktorý by mohol... A tam Pozeraj, ide. Poď, rýchlo za ním. Poď. Musíme ho odchytiť, kam ide. Stoj, Chlebík. Išiel do bunkru. Chlebík, stoj, Chlebík. Kde je? Ukáž. Chlebík, počúvaj, my sa chceme iba porozprávať s tebou. Kam si zmizol, my sme ťa nevedeli nájsť. Ja som robil iba taký biznis svoj. Čo sa staráte vôbec? No Chlebík, čo sa staráme? Pozri sa na naše domy, veď sú celé zlaté a diamantové. Kto to urobil? Nemáš v tom prsty? Cháni, odhalili ste ma, mali ste pravdu, bol som to ja. Chcel som vám dať iba taký malý darček, ale veď, no, to je jedno. No to není jedno, veď si nám dal toľko diamantov, veď to není ani možné, odkiaľ ich vôbec máš. Ja hovorím, ja robím taký biznis. Prečo si nám ich nedal radšej normálne a prečo si nám ničil dom, veď teraz bude polka diamantov len za opravu vyhodená. No prepáčte, ja som to takto nemyslel, ja som nevedel, jak vám ich mám dať. No dobre, Chlebík, tak ďakujeme. Mati, poďakuj asi. No dobre, Chlebík, tak ja ti odpúšťam. A ja ti odpúšťam. Chlebík, ďakujem veľmi pekne za toľko diamantov. Poď, objmeme sa takto spolu.
No dobre, Chlebík, tak teraz už, keď sme sa objali, už sme kamaráti, tak poďme hrať tie nahánky. Maty, máš to! Dúfam, že to utečie, môj Ježiš, ilu po mne, no to je jedno. Máš to, Chlebík?